Jedni svetníci odešli a vy ešte furt, bože. No, hovorte, nezamestnanosť. Nezamestnanosť? Tak nezamestnanosť. Tak to je stav, keď osoba nemá zamestnanie. Keď ľudia nemajú prácu v krajine, no. No ďalej. Čo je takým ukazovateľom na výkonnosti ekonomiky každej krajiny, vypočítame nezamestnanosti? Aký ukazovateľ? Miera? Miera nezamestnanosti. No, vypočítame ju ako? Počet. Počet nezamestnaných. Ide o že sa podelí o To s čím? Budeme ďalší? No to máš dobré, lenže by som nezobral aj tento. Taký? Ty kde skôr vydajú? Jak Pavol si teraz. David, to bol váš nápad? To už sme robili. Pri triednom. A triedny čo? Vôbec by som na to nepovedal? Máme na to zabávu. Či nás to baví? A my sa Počkaj. To ja chcem na povedať. No tak hovorte. Nezamestnaní deleno pracovné silny. Ale musím na to môžem, aby to mohol byť. Ja? To. No dobre. Aké typy nezamestnanosti poznáme? Dobrovoľná, nedobrovoľná. Petra, aj tam, lebo to Dobre, máte. Tak tí, čo si pracujú zadarmo, ale tí, čo si aktívni a neaktívni. Máte ver. Nie, ja sa pýtam na typy nezamestnanosti. Aké dobrovoľné? Dobrovoľná zamestnaní je ten, ktorý... V tej dobrovoľnej hovoríme aj o prírodzená miera nezamestnanosti. A čo tu je? Keď je prírodzená miera nezamestnanosti? Tak ak má... Môže mať nejakú prácu, ale ju necháda, alebo nejakú prácu nájsť. Dobre, čiže si predstavujú len ľudia, ktorí nemajú záujem. Čiže vtedy je počet pracovných síl rovný alebo vyšší ako počet pracovných miest. A nedobrovoľná nezamestnanosť? Nedobrovoľná je vtedy, ak... Sluchačka dole, alebo von, alebo neviem, čo budete robiť. Nechceš si chytia? Nedobrovoľná je vtedy, ak chce, pri zamestnaní, ale nemá možnosť sa zamestnať. Čiže Počet nezamestnaných je absolútne vyšší ako počet pracovných miest. No. A vy ste najvyšší na svete? Nemám najlepšie. A vy kam pozeráte bajú? Do zošita, ale páči zošita pozeráte. Normálne to bude vlastne nový za to. Ja mám tak nepotrebovať. Čo Peťo už robí? Na vážne druhé kono. A kde je to sebe? Peťo. Peťo. Čo to je absolventka prax? Absolventka prax, tak je to prax
Roberta, alebo ktorá trvá 4 hodiny. No, papír sa vstúdi. Nie, 4 hodiny na deň. No. Treba sa No. Kedy môžete vykonávať to? No, co si to? No, ukončenie stredopolského Je platená, neplatená? to nie, to nebude zaťahať. To. Iba? Čo? Aj úrad? Práce, lebo vy ste vedení na úrade práce ako nezamestnaní a to je taká výhoda, že v podstate získavate práv a jasne neustávate toľko, čo by si normálne robili, ale výhodou je, že budete mať nejakú prax a potom ustáva prácu, že aj si tam dostane praxu. No, opakovanie zlé, láska dobré. Vážne píša. Tak jednotku pýtaj. Jednotku vypísať. Tak jedna minus. Jedna pedičkou. Ďakujem. Ľuďom je jeden, prosím. No tak sa celý klino. Jedna plus. Chcete vo? Maďar, chcete odpovedať? Čo? To malo byť tak, že... Nikto už nechce viac. Ideme ti domov. Ešte doma? Vy viete, že to Jo, ja tu to zvoníte určite, ale nemáš. To je pravda. Ale máte, ktoré No tak ale učiteľ potom vám povie, že áno, môžete odísť. ale aj skôr, ne? Tak ale... V podstate áno, mám pravdu, môžete ísť. Jo, to se píši, Vaško. Jo, pravdu, ne? No. Ja pamiętam, że mi... Dobre, pokračujem.